keď ješ proste to jedlo a máš ten adrenalín pri tom, tak ono ti nabudí telo, že pozor, jeme nebezpečné veci, nenechaj sa otraviť. Ak je niečo prúser, bojuj. Ale potom, keď si vyrelaxovaný v reštike, tu sa mi nič nemôže stať, tu majú food standard, môžem úplne byť spokojný. Zabije ťa perkel. Reálne ťa zajebe ťa paprikáš zlý v čarde, lebo mali proste 2 hodiny maslo von z chladničky, alebo hociaká pičovina proste. Počkaj. Stoj! To bolo čo? To bolo veľmi antiklimaktické. Play. No, ahojte, čaute, vítajte pri ďalšej epizóde Muži za počítačmi pracujú. Tejko, poďme na to. Máme ten startup, vieš, že teda počúvaj, takže ty pošleš ponuky tam, ty tam, potom si dáme cappuccino a vlastne už budeme iba čakať. Počkaj chvíľu. To skôr je ako starý človek pri počítači. Áno, pokračuj. Nie, len som chcel presunúť tabuľku. Preto máš akože jazyk. No však robíš s tým oným. Prečo ľudia ináč, niektorí to majú, že keď sa sústredia, tak jazyk vyplazia. Aj keď chceš hrať sústredenie, tak je to dobré. Je to brutálne presvedčivé. Keď chceš hrať, že sa na niečo sústredíš, tak proste ideš že a začneš robiť toto a ľudia sú, že to by nikto nerobil vedome. To je proste tá vec. Robert Downey Jr., papa, jedlo stále skoro, aj Brad Pitt. Je to dobrá vec, vyzeráš prirodzene pri tom. No. Vyzeráš proste prirodzene. Aj keď fajčíš, to je brutálna pomocka. A potom ľudia, že jak môžu tak veľa jesť a stále tak dobre vyzerať? To je brutálna pomocka, keď chceš vyzerať niekde, že na javisku alebo proste niekde prirodzené, tak proste fajčíš. A nemusíš riešiť ruky, nič nemusíš riešiť. Alebo potom niekto, že hej. Chlapci. Ahojte. Pekný deň. Všetkým vám želám. Fuck. Chlapci, včera sme mali v Trenčíne vystúpenie. No. Bolo výborne a bol tam jeden kultista Majo. Kultus dar, Majo. Kultus dar. A už sme dopracovali sa počítačmi? Ja som myslel, že budeme dlhšie. Ty ho nemáš zapnutý. Nemám ho nezapnuté. Vôbec. No, má gombík. Kultista Majo. Tu? Je z Bošáce a dal nám Kristus. Nebezpečné pálenie Lužina a trendy. 50% slivovica. Ďakujeme Majo veľmi pekne a že si bol na show aj s priateľkou, myslím. A takýto dar hneď na úvod. Daj to tu, vylož to. Soda stream, dajme to. Takže ďakujeme. Je tam, že 50% slivovica obsahuje 0% českého alkoholu. Krása, ďakujeme ti, pane, veľmi ďakujeme. Neochutnáme to teraz. Ale cez naše počítače to aj tak nevidno. Však, Frank, cez našu prácu. Tak daj preč prácu. Tam, keď sa to rozbije. Lepšie, Frank? Budem veľmi smutný. Tam sa to rozbije. Lepšie, Frank? Ďakujem. Ja rozbije. Iba keby náhodou som chcel niečo ukázať, niečo veľmi... No, ale ty vždy ukazuješ. Ty si brutálne expresívna osoba. No, je... Blázon. Ty si rozlietaný blázon po javisku, alebo teda po zázname. Všetci to vieme. Áno. Počkaj. Len som si musel savenúť. Nikto ti to neverí. Odtiaľ to normálne takto, že ľudia vidia, že klameš. Dal som si do OneCloudu. Úplne presne takto pracujú ľudia, čo sú na home office. Tak, presne. Musíš pohnúť myškou. Hej, pohol som myškou a dal som... Počkaj, sleduj, vidíš? Teo. Dal som klávesovú skratku, aby mi to savelo do OneCloudu. Home office je podľa mňa celkom také ojebie. Akože, strašné. Ale zase okej, že keď za 5 hodín dokáže spraviť to, čo Ja s tým nemám problém, ale proste ale nesťažuj sa na to. Toto z COVID boli všetci títo pusis. Bože, dostal som home office a najlepšie... Toto je reálna vec, ktorú som reálne počul. Mám to v sete. Preto viem, že je to reálne, lebo som si to zapamätal vtedy, keď som to počul v reštike či v kaviarni vedľa od stola. Normálne baby sedeli, nejaké proste home officeačky covidové vtedy a reálne baba hovorila, no čo ja vám poviem, ja sa fakt neviem sústrediť, keď ja viem, že mám toto a toto a toto v chladničke. Akože mám na to vysvetlenie možno. Veľa ľudí, keď sú doma, tak sa nevedia sústrediť na tú prácu, fokusovať, vieš, čiže preto niekedy pracovné prostredie lebo máš lepší. v chladničke jogurt, dobrý, alebo čo?
Však ten jogurt je fakt tak dobrý. Tak ho zjedz a potom ďalej pracuj. Ja nechápem toto, to není rozptýlenie. To je, že má možnosti. Ja keď dostanem chuť na jogurt v práci, musím ísť z budovy, musím si kúpiť jogurt, musím sa vrátiť naspäť, to je reálne, že celá vec je oveľa zložitejšie a na čas náročnejšie kúpiť si jogurt, keď nie si v home office. Bože, robím. Dal by som si jogurt. Tak si ho idem dať. Zjem ho, to je, že 12 sekúnd, vrátim sa, môžem pracovať. Kámo, keď robíš toto, tak môžeš všetko vymazať a môžeš na novo začať robiť. To je moja práca na počítači. Musím ho veľmi pochváliť, je výborný. Čím by som chcel uviesť náš nový segment? Pochválme Zenbook, ale nie, prepáč. ale to je taká... Ale to je už aká reklama, že toto je Zenbook, je veľmi dobrý na prácu. Áno, presne. A takto celý čas sa myslím do kamery, že ahojte, aj vy niekedy pracujete na počítači? A môžem si ho presne takto otočiť, vieš. Ťažký deň v práci, že hej. Dal by som si jogurt. Nie, ale ty máš kombi, ja sa nebudem cítiť proste. Hej, ale ja mám reálne aj pracovne, ho využívam. Ja jediné pracovné už. Včera sme z nejakého dôvodu, keď som prišiel domov, ešte sa mi nedalo spať, tak so Simonkou sme si pozreli Rúža pre nevestu. Vieš, čo tam robili? Istý čas. Mali tam, že disciplínu, lebo jednu ženskú zobral ten typek na rande a ostatné tam boli na tej vile, ešte ich je tam veľa, a že mali, babi, máte srdiečko, ktoré dáte nejakej babe, ktorá vám je najbližšia, okolo krku, prívesok, a tá, ktorá vám je najmenej sympatická, tej jebte šlahačku do ksichtu. A typek, že moderátor, Krištof Králik, čo tam je, tak zobral papierik a tu máš a choď. A normálne chuďa, jedna baba 3-krát po sebe dostala, že hneď na úvod dostala. To už je jedno, keď dostaneš jednu šlahačku, to už potom je to jedno. A potom jedna už išla, že prosím ťa, nie do tváre, tak jej takto dávali tu. To čo je? To je strašne zaujímavý koncept Rúže pre nevestu, že vlastne toto ti spravia. Čiže on vezme jednu na rande, ostatné majú proste, že smútok na tej ubikácii, hej, Zaracha. A tam ešte dojde im niekto, že určite sa nudíte, poďme si zahrať súťaž. A oni nie sú také, že kámo, že chod do piče proste, že my sme mali byť na rande, každá je smutná teraz, máme me time, ja si idem robiť nechty, ja mám meditáciu, čo som robila zle pri tom rozhovore. Akože je to smutné a hlavne, počúvaj, tá nejaká jedna, čo vyhral, že najviac srdiečak, všetci ma majú radi. Vlastne 3 tam boli rovnako, tak museli ešte hlasovať, že ktorá z tých 3 majú ju naozaj najradšej. A ona si mohla zobrať 3, že na rande s tým typkom. A tá posledná, čo bola, že takže dnes večer nepôjdeš na cocktail party, nejakú party, čiže strácaš možnosť sa rozprávať s tým ženichom. A zobrať sa so sebou ešte 2 baby musíš zobrať, ktoré tiež nepôjdu. A potom a vlastne, že a keď pôjdete na ten nejaký večer, čo on rúže rozdáva, neviem, ako to tam funguje, že asi on dáva, že mám ťa rád, tu máš rúžu, alebo že ostávaš, nevypadávaš. Áno, príjmeš ma rúžu. Takže musíte, že nemôžete tam ísť nahodené v šatách, ale v civile, že asi v teplakoch. Čiže ak je civil tepláky, tak to je smutné. Tak doma, keď si... Rifle. Doma si v rifloch. Nemusíš mať tepláky, akože... V rifloch, čo si v americkom sitcome, ani sa nevyzúvaš, nie? Aj v teniskách si bundu máš, ráno keď staneš, máš make-up. Dneska ráno mi bola zima a doslova som vstal a obliekol som sa takto, ako som. 7:30 ráno. Hneď v postele som vstal a išiel som zdať rifle a všetko. Lebo nastalo zima, boli, že teraz... Je zima. Bola 2 stupne, 3 stupne v noci, tá ráno. Reálne, že ráno o 7 som pozeral a boli, že 3 stupne. A nekúria už. Už bolo teplo, takže sú vypnuté kúrenia všetky. Oni aj teraz, kebyže to zapnú na tom centráli, to k nám dojde o 2 týždne. Ja mám podlahové kúrenie, ty kokos sme mali a presne som ho, že pred 4 dňami, že vypol, však už netreba. A no, že ty kokos zmrzli sme. Tak ja som zistil, že funguje to podlahové. Ale však máš nové, však ti treba to, aby išlo 7 rokov najskôr, nie? Naraz a potom... Či musíš to vypínať, že na 2 hodiny v noci? Či však to bolo? Som to chcel už vypnúť na sezónu. Ono sa to samé vypína, zapína. Typek ti hovoril, že to musí ísť nepretržite teraz. Aké 3-4... Neviem, ale akože fungovalo tým pádom. Dobre, aby si sa nepokazil podlahové kúrenie. To je najhoršie kúrenie na opravovanie. Je v podlahe. Áno.
Je, že dobrý deň, že viete mi opraviť kúrenie? Dojde chlap s tou taškou, že kde je? Hej, idem si po svoju zbíjačku a krompač. Hej, no. Vy si chodte po kartu bankomatovú. Ako by ste akože vy ináč dali človeku vedieť, že nie je až tak sympatický šláčkou do tváre? Lebo akože je to celkom tak ponižujúce, ženská tam revala, ja neviem, čo som mi spravila, lebo že moc sa sami nerozprávaš, tak je jebali šláčku. Však, ale ja som sa s ňou rozprávala, prečo mi to spravila? Celkom mi to psychicky zložilo. No pre nich je podľa mňa najhorší trest, že to bola šláhačka. To bola taká zo spreju ešte aj určite? No. To je strašne nezdravé, to má cukor, to reálne, že jej keď to dáš na tvár, tak je to na mesiac. Ale tam nie sú, že všetci, že misky. Fakt? Že musia mať splňať tie miery, akože všetky baby sú tam ako... Sú tam... Že je normálne, ako úplne obyčajné, že nevyberali zase ako kedysi, že one, že dúfam, že nedávaš, lebo inak tu nepatríš. Čiže v pohode. Ale ako je to také dosť také ponižujúce. Vieš, môžeš povedať, že keď jedným dávali že srdiečko, tak tej mohli dať, že ja neviem, červené, tak ty mohli dať čierne srdiečko, vieš? A nie, že jej. To je zase dosť rasistické, musím povedať. Tak čierna je šmrť, nie? Taká farba smrte. Neviem o tom. Na pohreb si čo dávaš? Čo? Oblek. Akej farby? Duhový. Duhový, svetlý, biely, lanový, keď je leto. Keď bude aj party po pohrebe. No, taký ten klobučík. Mississippi shit, vieš čo myslím? New Orleans úplne. Koktejlové šaty si dám. Modrá košela, taká tá modrobíla kravatka. Čo je všetci? Jak Adami v poslednej dobe. A tak je to reality show, čo od toho čakávaš, že jasné, nebude humiliation? No akože dobré, tak týmto môžeme všetko vybaviť, že vlastne však má to jednoduché vysvetlenie. Joe Rogan nechával piť ľudí semeno, konské, či oslie, či aké to bolo? Podľa mňa on si tiež dával nejaké semeno z kentaura, aby bol ešte silnejší. Joe Rogan doma. Ozaj, vidíš? Je to možné, ak niekto, tak on. No, je to plne možné. Špeciál, on je Brian Simpson na Netflixe. Nevidel som. Z toho jeho Comedy Mothership, ale ešte aj Dave Attell vyjde budúci týždeň. Na to sa teším. Iba 37 minút, to je škoda. To som si dal do reminder. Ale to je presné Attell. Ja práve, že by som čakal, že 19. Úplne on je... A bude to stačiť. No. A z neho presne v tomto si napríklad aj, že nechcem byť nič, ale ja osobne by som si z neho kľudne bral príklad v tomto, pokiaľ si nejaký, že začínajúci komik a dávaš si veci na internet alebo tak a tak. Dobre, sú dve mega cesty. Môžeš ísť, že Maťo Hatala, každú vec, ktorá sa ti podarí, proste jebíš na ten net a je to v poriadku, je to validná cesta, je to brutál, dosť veľa, už málo ľudí v zahraničí to robí, ale kedysi si to mega robilo. Hociaký set, hociaký crowdwork, všetko, čo ti vyjde, proste je to na ten internet. Schulz takto fungoval chvíľu. Crowdworky tiež, Sam Morrell ten dáva stále. No. A potom je tá druhá, že vlastne nedávaj nič. Nechaj internet žiť si tým svojím spôsobom, keď ťa náhodou niekto na čo natočí. O to viacej je to proste diamant, brutálne. A potom raz za čas vydaj málo. Ty môžeš mať to mystery, vieš, okolo toho materiálu. Aj v tejto internetovej dobe, kedy každý sa odfotí pri tom, ak vychádza z hajzla s tebou, vieš. Nie, fakt. Nie, ja viem. Na bejku som si spomenul. Jaj. Ale akože, no teším sa na to, bude to určite super. Ako Dave Attell to vám odporúčam, to je taký šedá eminencia, ako stand-up komedy, ako v Celery stále akože New York úplne, že... On je esencia stand-up. Áno. On je fakt, že killer, však to Adam mi vravel, že keď boli v tom Comedy Celare, že tam bol aj viackrát, viac dní po sebe a že keď nejaký komik už ho videli v ten týždeň, tak bol to isté, išiel ako keby a Dave Attell, že proste zase iné, že on, že to je proste frajer. No ale tak to už aj tá hlava musí tak pracovať, ty vole, že ty vidíš auto prejsť po ulici a máš nových 15 minút, vieš, lebo tak máš to nevyskilované. A plus máš aj tie staré veci, stále to tak... Áno, veď vieš to... nové myšlienky na staré veci. To je super. Ja dneska mám silné reči best of a idem porušiť vlastne princíp best of, lebo potrebujem si skúšať nejaké veci a pracovať. Takže mám dneska work in progress best of a reálne idem Arturka. Idem všetky tieto Arturko materiál, lebo už toho mám nejakú 20 a nikdy sa k tomu neviem dopracovať v normálnom sete 10-minútovom, takže chcem normálne ísť odzadu, že začnem proste týmto a pôjdem veci, ktoré ešte som nemal nalepené veľmi v tom sete a budem to prekladať. Hej. Lebo potrebujem si tento nový materiál vycibriť proste. Áno, čaká, to je úplne legitímne. Ja mám dneska roast Billy Barman.
máš roast Billy Barman kapely, aby ste vedeli, na listening session, áno. Kde bude, že koľko ľudí tam bude? Viac, ako to že na listke fanúšikovia tam môžu takto. Čiže akože to... Som myslel, že to je nabité, vieš, ak to býva. Akože kľudne by som to zobral. Že why not. Nabité, pustíš najbližším kamarátom album, všetci robia, haha, super, je to úžasné. Dobre, poďme piť. Hej, poďme piť. Potom odídu tí, čo, že deti máme doma a potom zostanú tí hardcore, ktorí ešte žijú rock'n'roll. Však ja zajtra, akože, a nemôžem to ani ostať nejak dlhšie, zajtra mám punchline, ale akože idem o 4 ráno, idem na testy na celiakiu. Ideš na testy na celiakiu? A však to není energicky náročná vec. Nie, ale... Nerobíš tie testy, to není, že robíte 100 klikov. Len akože ty kokos... To nie sú testy na Ježiša, vlastne zajtra nemôžem ísť na tréning tým pádom. Smutné. Hej, no napíšem trénerovi, aby som nezabudol. Lebo vlastne, keď idem na tie testy, na ten odber, takže ako, že je zakázané potom nejakú fyzickú aktivitu 24 hodín. Úplne pohode, ale to môžeš úplne povedať, to sú že veľmi také guidelines pre istotu bezpečnostné, ale ty môžeš. Kámo, môžeš odbehnúť maratón po darovaní krvi. Prečo by som mal darovať krv? Akože neodporúčam to, ale reálne môžeš, to je normálna vec. Tak akože môže, akože veľa vecí. No, to nemusíš toto riešiť vôbec. Ale toto kokos ma zaujalo, že pre koho je vyšetrenie vhodné a že a som povedal, že asi nemám, však to je pičina, že typickými prejavmi celiakie sú iba one tráviacie ťažkosti, hnačky, nafukovanie, kožné problémy, neplodnosť u mužov aj žien, nedostatok železa, únava, vyčerpanie alebo psychická nepohoda. No, neplodnosť to neviem, či som. Mám všetko. Ale... Mám absolútne všetko. Toto, že ty, keďže to je viac menej... No dobre, a teraz daj rakovina štítnej žľazy. Daj, rakovina štítnej žľazy. Tak ale... Ne, všetko dáme Frankovi, uvidíš. Počkaj, daj mi chvíľku. Ja to nechcem. Google doktor sa ťa nepýta. Ne. Toto nie je Google doktor, ty debil. Toto nebol Google doktor, toto normálne, že to je medické oné. Vyhľadal si to cez internet, to sa volá ale Google tam, kde idem na tie testy, normálne u tých oných. Ja viem. Však tie testy sú pohode, ale to, že teraz to na teba sedí, aj oni na mňa, aj na ňoho, aj na každého, jak horoskop. Daj. Úzol na krku v oblasti štítnej žľazy. Mám. Máš aj ty. Ďalej. Dojde dospelé majú úzlíky vo svojich štítnych žľazách. Mám mega úzlíky. Vôbec absolútne... Tuto mám také hrče. Ďalej. Poď. Príznaky, symptómy. Úzol. Dobre, ďalej. Není viac jak úzol? Nejsi unavený, nechci sa ti spinkať, nemáš nechutenstvo, všetky tieto veci? Bolesti krk, zmena hlasu. Mám. Jesus, mám. Dobre, ďalej. No nie je to ako až také, Všetko mám. Nemáš. Teraz absolútne ti to nevyšlo teraz, čo si chcel. Vyšlo mi to všetko. Nie. Jakže nie? Dáš hociakú chorobu si dáš cez internet, tak na to konkrétne táto skupina, my traja, vidíš, na to sedí väčšina. Jasne. Tehotný sme, no. Jasne, máš únavu, bolia ťa nohy, si malatný, máš zvrátené chute, pribral, jasné, že hej. Zľahčuješ, Kupko. Zdravie je dôležité. Ne, len si proste hypochonder. Ne, vidíš, tam... Nie som hypochonder, však iba som povedal... Hypochonder. Simonka ma na toto poslala, nie ja do piče. Ja by som povedal, že okej, no tak seriem. Mal som teraz, kamo som bol s citrónom a gulom, na to mi 20 000 mil v Košiciach. Zábavný zájazd. Super, akože tam som išiel s citrónom, čiže dobre sme podebatovali, naspäť s gulom, čiže tiež dobre. Ale ani som nepil, ani nič som nerobil. A kámo, ja som mal cez víkend také ťažkosti, že ja som normálne, že krče, ty kokos, značky, že je extrém. Neviem vôbec. Chýbala ti žurka. Hej, dal som si nejakú pizzu večer, možno, že trojholníček. Vieš, tie trojholníčky, kde tam chodíme v Košiciach. Teraz som mal s LKHčkom, som si písal a sa ma pýtala, že vlastne, že ja som jedol sushi v Tajsku. S mliekom? Na trhu. Normálne o 1:00 v noci teplé sushi, 34-35 stupňov, 100% vlhkosť, na žiadnom chladení, len proste na igelitovom obruse mali naskladané miliardu druhov sushi a len si zobral a ona ti to dala. Nikdy som z toho nemal žiadny prúser. A potom sme išli prvýkrát s pokývcami do tej reštaurácie a 4 dní som bol, že mŕtvy.
No a to je normálne teóriu som z toho vyvinul. Si prekonal Ježiša. Že bol iba 3. Nie, že keď tvoje jedlo, keď ješ proste to jedlo a máš ten adrenalín pri tom, tak ono ti nabudí telo, že pozor, jeme nebezpečné veci, nenechaj sa otraviť. Ak je niečo prúser, bojuj. Ale potom, keď si vyrelaxovaný v reštike, tu sa mi nič nemôže stať, tu majú food standard, môžem úplne byť spokojný. Zabije ťa perkel. Reálne ťa zajeb ťa paprikáš zlý v čarde, lebo mali proste 2 hodiny maslo von z chladničky, alebo hociaká pičina proste. Život, vieš, ale keď ja som jedol teplé sushi, doslova to bolo, že teplé. No bo bolo fresh, nie? Asi úplne ešte. Nie, bolo proste... Vlastne to je rýža studená, nie? Hej, rýža má byť studená, ryba má byť studená. Nie, to bolo normálne proste. No bolo vonku, hej? Bolo vonku hodiny. Medzi muchami and shit. Úplne v poriadku. Jedol som tak mušle, ty kokos, surové ryby, surové chobotnice. Žiadny problém. Ako bolo v tej Černobylke? Čo ste boli? Čiak sa to volá? Áno, Černobylka to je. Černomorkáč, pardon. Reštaurácia, ktorá je venovaná Černobylu. Strašne veľké krevety tam majú. Jo, načakáš sa, lebo není obsluha, vieš, to je tiež taká vec. A však mám 9 rúk. No, aké to bolo? Geniálne. Hej, lebo zatiaľ som, to si prvý, čo od neho počujem na to, že je veľmi pozitívnu recenziu. Geniálne. Za mňa... Kámo, že tam bol, že nemali dobrý zážitok, čo idem hovoriť, ešte vlastnú experienciu si tam pôjdem zažiť, ale... Dobre, tak okej. Som bol extrémne spokojný. Každá jedna z tých vecí bola výborná. Kalamary smotanové omáčka baby sme mali. Výborné. Normálne, že tam bolo cítiť taký ten uhol, to grilovanie v tej smotane, v tej omáčke. Výborné. A mušle boli parádne. Som mal na víne a potom všetko bolo fajn. Reálne, že veľmi a chcem tam ísť odtedy, že chcel som tam ísť každý jeden deň, rozmýšľam, že stíhame to, dáme brutál. Aj majú také akcie, vieš, že proste mušle 2+1. Ne? A kde to je? Nejak ďaleko odo mňa? Na Račku. No, to je pohode, to je blízko. Blízko. My sme tam išli pešo a pešo naspäť. Nice. No čak. Výborné. Fakt za mňa osobne toto presne Bratislave ako keby chýbalo. Normálna, poctivá rybár. A jak robia tie fresh plody, že ti ich donesú? Odkiaľ oni každé ráno ich tam donesú im, alebo čo? No však, hej, jasne. Máš dodávateľov. Ty kokos, za to čím? Kde máš nejaké najbližšie more na tieto veci? Fakt, že teraz nie, že koľko... Všade, však to zovšadiaľ bereš to stadiaľ, však jak ryba na miletičke. Akurát tam máš aj reštauráciu a majú normálne otváracie hodiny. Môžeš tam kúpiť, vieš, oni majú normálne, že celé menu má proste robené tak, že surové, alebo vám ich spravíme. Dve ceny. Chceš baby kalamáre? Dobre, surové stoja toľko, spravené toľko. Chceš spravené? Dobre, na aký spôsob? Normálna rybáreň, jak v Barcelone na trhu, jak všade proste na trhu. Normálne proste poctivá rybárna. A v Bratislave to chýbalo jak hovado. Máme už lístky na Actiona Bronsona? Áno. Neprišli poštou? Hej, kúpil som si listok na Action Bronsona sám cez internety. Bronsolino! Mám screenshot toho. To mi stačí, ne? Stačí mi screenshot toho listu? Nepotrebuješ aj fotku, ako si to robil. Fakt. Taký dokument krátky by to chcelo. Žal, však tu mám storky, jak som to... Musia byť 24 hodín staré. No, takže tak. Teším sa na to. To bude možno dobrý koncert. Júka to naplánovala tak, že ona pôjde asi s Drobcom do Viedne a so mnou a oni potom pôjdu do Bratislavy a ja ostanem v tej Viedni. A potom ešte uvidím, ako my to dáme, či asi autom, alebo vlakom, neviem, autom asi. To už neviem, naspäť. No, Simonka zase to, a neostaneme vo Viedni ešte 3 dní, a ja, že nie. Nechci. Ja si pôjdem naspäť. Alebo vidíš, môžeme ostať aj 3 dní, ja neviem, či tam bol. Nie, že neriešme to teraz, ja normálne, že mám strachy z cestovania. Prečo? Vždy musím psa vyriešiť, že kde pôjde. A hlavne, že Damian teraz, že strašne, že by zajačika chcel. Až si normálny, kamož? Biliona nezvládate. Bezo mňa. Zajačik je o dosť vládateľnejší ako bilión. Segra mala one 2, však musíš stále presúvať, bordel to robí, obžúva, každých 5 sekúnd musíš dať nejaké jedlo, lebo inak umrie, meniť mu tie hovna jeho. Nie je to úplne... No tak akože, čo je to zvládateľnejšie na tomto? Myslel som povahou. Tak hej, lebo iba nič nerobí. Hej, len zajači. No, čo robí? Zajačím si tu. Zajači si. Myslíš, že budeme mať zajačie úmysly? Hej, to je také, že buď zajac. Typak, že okej. Yep. Na najbližších 17 rokov.
Bilinko má, ozaj Bilion mal včera narodeniny, teda vo štvrtok má narodky 3 roky. Kedy sa naozaj narodil, alebo kedy si ho ty adoptoval? Kedy sa narodil. Áno. On má nejaké depky, má teraz aj ťažšie po schodoch sa mu ide. No ešte šediny má, chápeš, má 3 roky ten pes. Tak. Musím sa s ním porozprávať. Toto nie sú 20-ročné psy. Však hej, ale nemôže v 3 rokoch mať, to je reálne ľudských má koľko, 30? No. Stále je to zavčasu. Nie. Ja som mal v 18 už šediny. Tak dobre, ale tak ty si Čo? toho aj zažil. Kúsok. Kosek. Veľa zažitkov som mal, viete? Áno, deti moje. Teraz si sadni si tu na pník a porozprávaj nám. A ja vám poviem, čo je to práca. No máme strašne veľa otázok ešte z minulej epizódy a dneska ľudia opäť sa... Poďme na otázky. Ale poďme ešte v neplatené ešte niečo povedať. Treba mi cikať. To je informácia. Môžeme končiť. Dobre, tak dáme 25 minút dneska. Tam, jasné, však ale čo? Ďakujeme, uvidíte nás, máme strašne veľa zaujímavých vecí, normálne, že niektoré sú to, že čo tešíme a teším sa na to. Kupko, ty prosím ťa zapisuj, diktujem. Takže priatelia, vidíme sa patreon.com/nebezpečný obsah a uvidíte tam nové epizódy. Teda pokračovanie tejto. Alebo aj staré 4 týždne, alebo potom na YouTube archív. Tam sú tie potom staršie všetky. Daj enter, že akože potvrdzuješ. Máš napísať enter. Nie, to spraví ten chťing. Výborné, vybavené. Drahý človečik, ďakujeme ti, práve si dopozeral alebo dopočúval zadarmo polhodinku pre plebs z nebezpečného obsahu. Ak nechceš byť plebs, môžeš ísť na patreon.com/nebezpečný obsah, kde každý týždeň nájdeš nové a nové epizódy. 2 hodiny, len tak. Už si to čakal. Čakal som to. Kultus dar. Kultus dar, ča.